Vítam vás u nového videa, tu je Guláš XD. Keď chcete, že by som robil videa so openingou zo csgo.net, keď pri depozitu, keď dáte, že deposit, a neviem, že čo si vyberáte, a dáte promokód 1K, tak dostanete 20% zľavu na to, že na dobitie dostanete 20 plus 20%. To si dáte 100 eur a budete mať 120 eur. To takto funguje. OK, čaute. Dajte si ma na csgo.netu do promokódu a budem točiť opening this case. OK, čaute.